sa hovorí, pomaly ďalej zájdeš. A nie len pomaly, ale hlavne s dostatkom informácií vás v nasledujúcich minútach oboznámim s VB realitnou kanceláriou, ktorá svojim klientom poskytuje služby, aké už v dnešnej dobe nie sú celkom bežné. V našom novom seriáli vám prinesiem informácie, ktoré úzko súvisia s kúpou a predajom nehnuteľností. Priblížime si, čo obnáša rekonštrukcia bytu, čo je pre vás výhodné, čo zasa nie, aké zmluvy existujú, aké praktiky sa používajú, ale hlavne aj to, aké by sa nemali používať. Vítam vás v našom novom magazíne Realiťák. Prajem príjemné sledovanie, peknú noc, večer, ráno, ako si prajete, a prajem ničím nerušené sledovanie. Práca realitného makléra nie je vôbec jednoduchá, práve naopak, časovo a psychicky veľmi vyčerpávajúca. Možno sa pýtate, na čo mám strácať čas niekde v realitnej kancelárii, keď ja chcem vidieť iba byt, ktorý sa mi páči. Možno sa vám tento krok zdá zbytočný, no uisťujem vás, že práve toto je kľúčový krok k vašej absolútnej spokojnosti. Veľmi dôležitou prácou každého realitného makléra je vyhľadávanie nových predajných ponúk, pretože práve v tomto momente prichádza k dôležitému párovaniu nehnuteľnosti s kupujúcim v našej databáze, ktorá je súčasťou párovacieho systému. O tom, ako sa kupujúci ocitnú v tomto párovacom systéme, si povieme o čosi neskôr. Predstavme si teda, že ste predávajúci. Vlastníte nehnuteľnosť, ktorú chcete predať čo najvýhodnejšie, v čo najkratšom čase a samozrejme s absolútne plynulým priebehom. Aby sa tak stalo, je v prvom rade ideálne, aby ste navštívili našu realitnú kanceláriu. Tu sa oboznámite s postupom, so spôsobom, s celým systémom predaja nehnuteľností a vlastne aj s cenami, s cenovými reláciami ponúkaných nehnuteľností vo vašej lokalite, čo vlastne pomôže nastaviť aj cenu tej vašej vlastnej. Pokiaľ ste sa ako predávajúci rozhodli pre služby našej realitnej kancelárie, dochádza medzi nami k podpisu sprostredkovacej zmluvy. Tá je veľmi stručná a výhodná, keďže vás nejako nezaväzuje v predaji vašej vlastnej nehnuteľnosti a náš maklér vám ochotne vysvetlí každý bod, ktorý je jej obsahom. Pýtate sa, na čo je taká zmluva dobrá? Podpísaná zmluva je jednoducho profesionálnym riešením predaja vašej vlastnej nehnuteľnosti, a to bez akéhokoľvek rizika. Ďalším dôležitým krokom je dohoda. A to dohoda medzi vami a našim realitným maklérom o termíne nafotenia vašej nehnuteľnosti. Dá sa povedať, že najviac podceňovanou chybou každého realitného makléra je zlá, nevhodná, neprofesionálna dokumentácia, čo je vlastne základný kameň každej ponuky. Ale každý náš realitný maklér používa výhradne digitálnu zrkadlovku pre kvalitné a profesionálne prezentovanie vašej nehnuteľnosti na internete. Aby sme dosiahli tento stav, je vhodné, aby ste v spolupráci s našim realitným maklérom nachystali dve najdôležitejšie miestnosti, ktorými sú kuchyňa a kúpeľňa. Čiže vlastne dosiahneme tzv. Hotelový efekt. Tak uznajte sami, o ktorý byt by ste vy mali väčší záujem. No a po kvalitnom nafotení náš realitný maklér skoncipuje ponuku, umiestni ju na webovej stránke a takisto na ďalšie servery, ktoré používame na ešte väčšie zviditeľnenie vašej nehnuteľnosti na internete. Ak naopak patríte do skupiny kupujúcich, je iste zbytočné hovoriť o tom, aké predstavy máte o službách realitnej kancelárie podľa vašich predstav. Vravíte si, také služby v našej krajine žiadna realitná kancelária neposkytuje, no pozor, taká existuje a práve teraz sa s ňou zoznamujete. Vráťme sa teda k spomínanému párovaciemu systému, v ktorom sa vy ako kupujúci ocitnete. Pre nášho realitného makléra je práca s vami spojená s prezentovaním nehnuteľností s následnou obhliadkou. No ešte pred fyzickými obhliadkami dovolte prijať od nášho realitného makléra pozvanie na stretnutie v našich priestoroch VB realitnej kancelárie. Iste sa pýtate, na čo mám ja strácať môj drahocenný čas na zbytočné stretnutie niekde v realitnej kancelárii, keď chcem vidieť iba byt, ktorý sa mi páči.
Toto zbytočné stretnutie, priatelia, je pre vás ako aj pre predávajúceho kľúčové, pretože vám to prináša nekonečne veľa výhod v hľadaní vašej vysnenej nehnuteľnosti. V prvom rade s vami náš realitný maklér vypracuje tzv. Predajný dotazník, na základe ktorého sa dostávate do dôležitej databázy kupcov. No a vlastne vďaka tomu s vami vieme párovať všetky novopridané nehnuteľnosti podľa vašich požiadaviek. Určite by mohli byť pre vás zaujímavé aj informácie o úveroch, ktoré sprostredkúva naša realitná kancelária, pretože sú neoceniteľnou pomocou pri financovaní nehnuteľností. Poďme sa teda bližšie oboznámiť s týmto párovacím systémom. Všetko sa to začína vašou prvou návštevou u nás vo webe realitnej kancelárii a funguje to takto. Náš realitný maklér zistí na základe vypracovaného predajného dotazníka vaše potreby a predstavy, to znamená, upresňuje sa lokalita, veľkosť nehnuteľnosti, technické stavy sa zistujú aj iné rôzne parametre, no a podľa týchto kritérií vám následne náš realitný maklér v našej kancelárii odprezentuje všetky nehnuteľnosti podľa vašich predstav a potrieb. Samozrejmosťou sú následné fyzické obhliadky nehnuteľnosti, ktoré ste si vybrali. No i keď ste sa zatiaľ pre žiadnu nehnuteľnosť nerozhodli, nevadí, náš realitný maklér vypracuje váš profil na základe predajného dotazníka a umiestni vás do konkrétnych tabuliek a databáz. No a celý tento systém, v ktorom pracujú všetci naši realitní makléri, sme nazvali jednoducho párovací systém. Ako som už spomínala, v tomto párovacom systéme pracujú všetci naši makléri. Ak akýkoľvek realitný maklér nafotí novú nehnuteľnosť, v prvom rade sa ju pokúsi spárovať s kupujúcimi, ktorí sú v našom párovacom systéme. Keďže sa v párovacom systéme nachádzate i vy a pravdepodobne vám bude táto nová nehnuteľnosť vyhovovať, realitný maklér vás okamžite skontaktuje a oznámi dôležité informácie o tejto novej nehnuteľnosti. Vy nasledovne informujete realitného makléra, či máte záujem si túto novú nehnuteľnosť fyzicky aj obhliadnuť. Týmto spôsobom skvalitňujeme a uľahčujeme ako kúpu, tak aj predaj nehnuteľnosti. Možno je to na vás priveľa a máte v tom tak povediac chaos, takže si ešte raz zrekapitulujme tento skvelý párovací systém. Každá nová nehnuteľnosť sa okamžite páruje s potenciálnym kupujúcim. Kupujúcemu a predávajúcemu tento párovací systém šetrí čas a samozrejme aj peniaze. Predávajúci nie sú atakovaní nezmyselnými a zbytočnými obhliadkami ich nehnuteľností. Párovací systém generuje presne cielené obhliadky nehnuteľností, urýchľuje a zefektívňuje kúpu a predaj nehnuteľností. Kupujúci majú možnosť vidieť viacero nehnuteľností za pomerne krátky čas. Kupujúcemu v priebehu hľadania jeho vysnenej nehnuteľnosti ochotne pomôžeme s riešením financovania prostredníctvom úveru efektívnym spôsobom. Verím, že môžeme pristúpiť k záverečnej etape nášho prvého dielu. Či ste už kupujúci alebo predávajúci, sme tu pre vás. A našim cieľom je ukázať vám, že predsa len existuje realitná kancelária, na ktorú sa môžete absolútne vo všetkom spoľahnúť. A to je práve naša VB realitná kancelária. Ako som už hovorila, práca realitného makléra vôbec nie je jednou z tých najjednoduchších. Jeho ďalšou povinnosťou je zorganizovať prehliadku a následne profesionálne odprezentovať nehnuteľnosť ako po technickej, tak i po dispozičnej stránke. Pokiaľ sa kupujúcemu táto nehnuteľnosť páči, navrhuje cenu nášmu realitnému maklérovi, za ktorú je ochotný danú nehnuteľnosť kúpiť. Náš realitný maklér zohráva v tomto momente veľmi dôležitú úlohu, pretože informuje predávajúceho o tomto návrhu. Pokiaľ predávajúci navrhne proticenu, náš realitný maklér zasa komunikuje túto informáciu kupujúcemu. Čiže sa stáva nejakým pomyselným mostikom medzi oboma stranami. Týmto kultúrnym spôsobom rokujú kupujúci a predávajúci o cene nehnuteľnosti bez akéhokoľvek stresu a nátlaku za účasti nášho realitného makléra. V momente, kedy sa kupujúci a predávajúci dohodnú na cene nehnuteľnosti, náš realitný maklér začína prípravu kúpnych zmluv.
Pokiaľ financuje kúpujúci svoju nehnuteľnosť prostredníctvom úveru, všetky kroky ohľadom kúpnych zmluv komunikuje spoločne a výhradne s našim finančným odborníkom, čo je veľmi dôležité. V drvivej väčšine tieto kúpne zmluvy autorizujeme prostredníctvom právnikov, ktorí spolupracujú s našou realitnou kanceláriou. No a napokon sme sa ocitli v závere dnešného príbehu, ktorý končí protokolárnym odovzdaním nehnuteľnosti našim realitným maklérom za účasti kupujúceho a predávajúceho. Verím, že informácie, ktoré som vám dnes odovzdala, zúžitkujete hlavne vo svoj prospech. No a na záver si nenechajte ešte újsť highlight dnešného prvého dielu, ktorý vás určite inšpiruje k sledovaniu už teraz pripravovanej druhej časti. Do skorého videnia. V druhom dieli nášho magazínu Realiťák sa budeme venovať veľmi citlivej téme, ktorá úzko súvisí s podpisovaním sprostredkovateľských zmluv, rezervačných zmluv a povieme si aj to, aké typy takýchto zmluv existujú v realitnom biznise. Uvidíte, prečo je pre vás veľmi dôležité rozumieť zmluve o sprostredkovaní, ktorú podpisujete na 100%. Ďalej uvidíte, čo sa vám môže prihodiť, ak podpíšete zmluvu, ktorej podmienky ste nevideli alebo ste si ich dostatočne nepreverili.